Niečo ma tu nastrašie, úplne to cítim. Teraz je ten vhodný čas, akože som sa pol hodinu sú... JEJ DO BOHA! Jak to dokážem? Proste viem, no veď cítim to v kostiach, že ma niečo nastraší. Musím si dať zlátka na ukludnenie. Okej. Okay. Hej, Pipi. Čo to mám podlesť? Oh shit. Čo? Prečo? Keep away from me! Ja som ho spláckol! Nie! Do keľu! Ale však nemá dve oči, že by pozeral ten... Ty kokos, dúfam, že máme aj kľúčiky, aj všetko, lebo keď ne... Prečo robíš srandu? Kretenská hra. Talentná. Dobre, že nikoho nezaujímaš. Pičovina. Máme, pokusíš ho dva, sme pod stolíkom, akože to musíme zapáliť. On je tak imbecilný, že nás určite uvidí. Ale dáme to, lebo season 1. 100% acrylic. Niečo, illusion. Dobre. Dal som tam zápalky, nešiel mi to zapaliť. Čo mám spraviť? Hen tam je niečo. Nevládzem to všetko, nevládzem! Dobre, dáme si zase niečo sladké na nohy. Nejde, prečítam, ide. Dobre, no, povedz mi. Naštudujem ma. Vôbec nikoho nezaujím, no! Dobre, toto podlezeme, čiže potrebujeme zobrať zápalky. Potrebujeme musieť na dem. Začíname nervy, ale dáme to, proste dáme to. Áno, že ne, nebudem, to je pohodička. Je, nikoho nezaujímaš už po 70 krát. Dúfam, že to stlačil, ty. Dobre, nestlačil, tak ideme na to. Teraz sa dáme na pro. Nevidí nás. Zápalky, okej. Okay. Odbehnem si to, není problém, nemá probléma. Výborné, dobre. Nie, dobre si stolík, lebo výkej nemali. Dobre. No, som nechcel. Ja si myslím, že nás videl, a skutočne si nás nevidel. Vám bude chcieť zobrať asi stolík, ale... Už nám nezabere. Ale dali sme to!